Takže čaute ľudia, ja som Killer Boss. Toto je moje prvé video, ja vás zdravím. Ahoj. A chcem vám povedať, že budem mať viac videí. Neviem, že či budem mať vlogy, možno aj budem natáčať Minecraft, alebo neviem. Toto je moje prvé video, to som vám asi hovoril. Tak áno, Minecraft poznám. A chcem vám viac povedať niečo, ale to potom. A všetko chcem vám tu povedať. Ako sa stalo, čo sa stalo vtedy, všetko. A čo sa bude stať, čo bude robiť sa. Ja neviem, ja teraz neviem čo hovoriť. Teraz mi je trošku do smiechu, lebo som si popojenul taký vtip zo školy. A no to som ja. Možno budem natáčať Minecraftu, ja neviem. Ale webku u mňa nečakajte. Nie. Webku ja nemám rád, to sa mi nepáči. A strehy niekedy budú. Timelapse to nebudem, som si nikdy neskúšal. Nenatáčal som nikdy, skúšal som to, nešlo mi to. Teraz vyskúšavam, dám to na YouTube, ja neviem, ako sa to dostane cez tých ľudí. A takže uvidíme sa. Prosím, nedávajte dislike, radšej sa na to nedívajte, lebo to je fakt strašne ja dislike nemám rád, takže papa, čus.